Volám sa Ivan Krajčírik, mám 24 rokov a hrával som za MFK Ružomberok najprv a potom som prestúpil do Vidze Valoč. V podstate chytám od svojich 12 rokov, pôsobil som najprv ako aj hráč, ale potom ako brankár, čiže od 12 rokov som bol ako brankár. A pôsobil som v Liptovskom Mikuláši najprv, odtiaľ som sa v 14 rokoch presunul do MFK Ružomberok, kde som debutoval v 17 rokoch v prvej lige a podarili sa mi tam naozaj dobré úspechy, či už druhé miesto s Ružomberkom, alebo aj v Európskej lige 6 zápasov alebo 7. Čiže myslím si, že tá kariéra v tom Ružomberku sa mi naštartovala naozaj dobre. A potom v podstate pred pol rokom som prestúpil do Vidzeva Loč, kde bohužiaľ vinou zranení som nedostal ani príležitosť a musel som si hľadať nové angažma. Tak samozrejme Liberec poznám, sledujem Českú ligu, v podstate sledujem skoro všetky ligy v Európe a myslím si, že či už Lubotu Ptačotu hrá, alebo predtým hráči, či Mišo Faško, alebo Tomáš Dubie, ktorí hrávali v Ružomberku, tak v podstate viem, že kde prichádzam a dúfam, že sa mi to bude dariť. No idem s tým, že tu proste chcem chytať, chcem tu byť jednotka a že odovzdám naozaj všetko pre to, aby som bol proste v tej bráne po celý čas a bol zdravý. Tak určite videl som, že Liberec zmenil majiteľa a v podstate celý realizačný tím trenérsky a ozvali sa mi. Určite som neváhal na to ponukov, pretože vidím v tomto klube naozaj veľký potenciál a myslím si, že tu robia futbal naozaj už na začiatku, v podstate čo to je všetko nové, robia naozaj dobre. Lodz je veľké mesto, čiže si myslím, že to bude oproti tomu naozaj veľký rozdiel a myslím si, že je tu naozaj aj pekné prostredie, či už horí, čiže horí mám rád, takže určite sa mi to prostredie tu nejak páči. Moje najlepšie stránky v podstate sú reflex, hra nohou a čítanie hry. Čiže v podstate také najzákladnejšie brankárske veci. Posledné zápasy som v podstate sledoval. Slovan, či už keď hrali v Karvine, alebo doma posledné tie dva zápasy. A chodilo naozaj veľa ľudí, či už teraz naposledy s tou Slaviou. Takže bolo by najlepšie, keby ich tak chodilo po celú sezónu.